Čo sa do toho? Už behať nebude. Zblázil si sa? Chceš privolať žandárov? Škoda takého krásneho koňa. Škoda. Aj kúpi miesto neho takto. Ten nie je na predaj. Tak si ho strč. Mám ja svojich koní dosť. Tom ti naozaj netreba pašovať. Netreba. To iba takto sa lúčim s voľnosťou. Zajtra idem na pýtačky. Tak máme rovnakú cestu. Ktorá je tá tvoja? Tu si nepoznáš. Za to tá moja. Najkrajšie dievča z kraja. Ak pôjdeš do dediny, dobre si obzri. Maliarikovi je Magdaléna. Počkaj, zabijem ťa. Ešte raz mi prídi do cesty. Jo.
Viete, kde tu bývajú maliarikovci? Hore, na vyšnom konci. Pri kostole ten biely dom. Vari tam idete pre nevestu. Nie. Tam už aj tak majú pýtačov dosť. Si dá za zápotočného. K nám príďte, u nás je dievčat dosť, akých pekných. Ale to je najbohatší gazda v dedine. A najväčší pašerák koní. A tamto dá hore, tam. Dobrý deň. Ale Peter... Čo sa tak čudujete? Ako si vyrástol. No poď ďalej, prejdi ďalej, poď. Magdalena bude prekvapená. Prečo by bola prekvapená? Lebo si ťa predstavuje ako chlapca. Často ťa spomíname. I tvojich rodičov, keď zahynuli pri tom veľkom ohni. Chcel som ťa vtedy za svojho, ale so ženou sme sa nedohodli. Mal som tvrdý život. Človek sa všeličomu naučí, aj odučí. Viem. Otvárajte! Aha. Čože tak zavčas, Janko? Ju. Išiel som okolo, tak som sa zastavil. Ženy nie sú doma, išli na lúky. Sa násúšite? Hej. Vy dvaja sa... My sa už poznáme. Chlapi, veď tie kone sú ako jeden. Poď. Len aby sa vám v stajni nepomiešali. Naozaj. Aby sa nám nepomiešali. Len ty poď, Peter. Len čo si sedlo s pracem. Veď to Jano urobí. Roky som ťa nevidel. Poď. A čo robíš? Gazduješ na Otcovskom? Aby som pravdu povedal, negazdujem. Skupujem drevo pre Žilinskú pílu. Ale sem som neprišiel. Iba za drevom. Nemal si sa zeme púšťať. Vraví sa, že človek je len dovtedy človekom, kým si môže zastať na vlastnom. Ako Jano. Ten sa veru má na čím rozkročiť. Naša Magdalena mu padla do oka. Mať tá je celá uveličená. Patrí mu skoro polochotára. Len dievča sa ako si vykrúca. Prečo by sa mala vykrúcať? Či Vary čaká iného? Neviem, či to bude pre ňu dobré. Prečo by nebolo? Jano je trochu surový a bojím sa, že to dievča neznesie. Potom nech sa za nevydá.
Dočká sa aj lepšieho. Neviem, ale tak sa mi vidí, že vyčkávala na teba. A čo naučím, ty? Čo ti urobil? To má byť z pomsty, že som ti ho nechcel predať? Dávaj si pozor na A reči. skôr na koňa. A na svoj krk. Aby ti niekto nepustil z tej tuláckej nespokojnej krvi. Chlapi. Nechcem, aby nás v kraji omáľali ako bitkárov. Radšej pôjdem. Veď sme sa nestihli ani pozhovárať. Potom. Koňa si nechám u vás. Počkaj. A skade sa vy vlastne poznáte? Ale ona ho vraj nechce. A videli ste ho pekný? Devky, A to je kto? Hádam, nie ten. pekný je, ale či aj bohatý. Aj bátu na to náš šťastie. Tuhého. Nalejte. Na zdravie. Nech sa páči. Za tú, čo ma pre ňu srdce bolí. Za Magdalén. Veď vy ju poznáte. Ja na inú ani pozrieť nemôžem. Nechce nikoho. Ako by na niekoho čakala. Na koho? Po dedine sa povráva, že prišiel dáky tulák za ňou. Aj tak je neskoro. Dnes budú mať pýtača. Teraz tu sedíme obaja s prázdnymi rukami. Na môj dušu ho zabijem. Robte dačo, ak vás ona rada vidí. Vám ju doprajem. Dobrý deň. Vítaj. Máme tu teraz roboty vyše hlavy. Ani si nemáš kde sadnúť. Idem si koňa obzrieť. Len si choď.
Vítaj. Čo ti je? Chcela som koňom dať ovsa. Teraz pôjdem. Čo ťa trápi? Myslel som iba na teba. Veril som. Verím, že aj ty len na mňa myslíš. Lebo sa mýlim? Ak áno. Magdaléna! Nesmú nás tu spolu vidieť. Príď večer do záhrady. Všetko ti poviem. Len ty nezabudni, že zajtra je Jána. Chlapi, ponáhľajte, treba drevo nahotovať. My pôjdeme na Kýčeru a vy na Jurošisko. Uvidíme, či Javastra bude toho roku najväčšia. Tak, no poďme. Poďme, mali. Magdalena. Magdalena. Magdalena.
Otvorte! Otvorte! Ježišu Kriste! Poď sem. Čo? Čo si jej urobil? Bože môj, čo sa stalo? Počkaj. Sem na posteľ. Tak, opatrne, len opatrne. Tak, pekne. Tak. Vás tu netreba. Ale chlapci, no. Prineste víno. Pusť. Chcela som iba nasypať ousa. Magdalena. Už je dobre. Bolo by ešte lepšie, keby nás tu nebolo tak veľa. My sa o ňu už postaráme. Nech sa vám páči. Poďte ďalej. Poďte. Poďte. Kto je to? Ja. Ste sama? Sama, syn môj.
Poď. Tak poď. Vary, chceš odísť. Už tu nemám čo hľadať. Počkaj, dám ti mlieka. Ďakujem, pôjdem. Mal by si ostať. Večer budú klásť mládenci svatojanské ohne. Bude tam veľa pekných dievčat. Pre mňa by tam bola len jedna. Viem, že sa na nás hneváš, ale nedá sa nič robiť. Magdalena pôjde za Zápotočného. Už ideme aj prstene kupovať. Mne sa Jano zo začiatku tiež nepáčil. Ale verím, že sa po svadbe zmení. Každý sa zmení. Keď pribúda rokov a starosti. A ty zabudneš, neboj sa. Nemal by si jej pliesť hlavu. Nebolo by to od teba statočné ani múdre. Nemáš ani len strechy nad hlavou, nemáš jej čo dať. Mal by si o tom presvedčiť. Možno by sa ti aj Zápotočný dobre odslúžil. So svojím svedomím nekupčím. A ľudí nezrádzam. Ja som tým nič zlého nemyslela. Tak čo? Nebudem piť. Keby som pil, by som zabil niekoho. Ste vy nebezpečný človek. Bolo by lepšie, keby som šiel preč. To by som nerobil. Neverte, že Magdalena ide zaň z lásky. Mať ju núti. Nebyť toho, vybrala by si jedného z nás. Pretože vy ste lepší chlap. Dala by prednosť vám. Kto vie? Zostaňte do večera. Kvôli svetojanským ohňom. Hádam sa vám vo šťastí porozprávať sa s ňou. A uvidíte. Tak čo? Rozhodli ste sa? Vary, zostanem. Neviem, čo si tá myslí. Hádam sa vám bude páčiť. Už mám toho vykrúcania dosť. Dlho sa cifruje. Chce sa ti páčiť. Alebo niekomu inému. Ty neubližuj jej pred cudzími. Už viem, ako jej prejdem cez rozum. Poď. Daj. Čo stojíš, ber ju? Jo.
Počkaj, Dio! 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 No, Dio! Chcem, aby si sa stala mojou. Lenže aj ty tak chceš. Moja vôľa bez tvojej nie je nič platná. Peter. Peter. Bojím sa, aby to nebolo ako s tým v Biblii. Aby aj mňa Peter nezradil, prvne sa rozvidní. Dlhé roky si bol medzi ľuďmi. A povaha človeka sa mení. Poznala som ťa ako chlapca. Nepoznám ťa. Aký si dnes? Mám ťa rád. Nemal som v mysli nikdy inú. Ani nebudem mať. Ako ťa o tom presvedčiť? Nemôžem veriť pekným slovám. Keď sme sa lúčili pri prívoze, sľúbil si, že na mieste, kde zahynuli tvoji rodičia, postavíš nový dom. Pre nás dvoch. Pôjdeš do svojho rodného kraja. Magdalena. A vráti sa ku gazdovstvu. Nie preto, že by som túžila po imaní. Toho by som mohla mať dosť. Ale preto, že si myslím, že by sa tvoje vlastnosti lepšie uplatnili. Už ti viacej nepristane túlať sa svetom. Ak toto všetko splníš, presvedčíš ma o svojej láske. Zatiaľ ťa budem čakať. Budem ťa čakať, i keby to malo trvať roky. Magdalena. Toto je môj sľub. Len teraz som sa sľúbila. Nedaj nikdy o sebe znať. Mohli by sme sa prezradiť. A potom by ma donútili vydať sa. Budem svadbu oddaľovať, ako sa len dá. Budeme si dôverovať a nemôžeme poblúdiť. Nezabudneš. Prisahám.
Nechoď, lebo ťa zabijem. Oto ten nôž. Poďme. Jo. Jo. Bude lepšie, keď sa tu rozídeme. Naozaj sa vrátiš? Teraz, keď už viem, že chceš patriť iba mne, nebojím sa nikoho. A ničoho. Keď sa vrátim, ako ti dám vedieť? Vrátiš sa s 3 gaštanovými koňmi. A na mieste, kde si ich uviažeš, tam sa stretneme. Jo. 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 Pusť. Nechaj. Nechaj. Nie. Pusť. Pusť. Nie. Nechaj ma. Nechaj. Pusť. Nechaj. Nechaj.
gaštanové kone. To je on, presa sa len vrátil. Prrr. Ak idete za Magdalénou, tá sa už vydala. Práve minulý rok. Už je tak. A viete za koho? Vás to ani neprekvapuje. Na tom nie je nič zvláštne. Jo. Jo! Nalejte mi vína. Nech sa páči. Ak tu nie som hodný, môžem odísť. Prečo? Veď mám krčmu pre ľudí. Veď ja si myslím. Prečo je to len pravda? Čo? Hovorte. Bože, to sú háklivé veci. Tak vravte, môže ma presť trpezlivosť. Tak... Poznáte Jana Zápotočného? Jano ma prosil, aby som mu dal znať, keď pôjde cez dedinu, ten s tými koňmi. On, že si už s ním účty vyrovná. Mohol by som ich dať do maštale. Dajte ich pre mňa, kam chcete. Počkajte. Hovorí sa, že ju zneužil na deň svätého Jána. Dajte ich do stajne. Bude najlepšie, keď sa mu vyhnete. Nie. Pôjdem rovno do cesty. Sme chlapi. Mali by sme sa pokonať chlapsky. Nie sú doma. Neviete, kde šli? Išli na pole, ale kde, neviem. Syn? Syn. No. Počkajte. Budú tomu 2 roky. Pálili sme svetojanské ohne. Nie. Nie, iste si ma s niekým mýlite. Prosím vás, vy viete, kde by som mohol nájsť Zápotočného? Zápotočný? On je v okružinách. Pôjdeme tadiaľ. Ukážeme vám. Ďakujem. Pán Boh pomáha. A čo tu robíte v našom kraji? Prišli za Zápotočným. To ste prišli pozrieť tie kone, čo má na predaj? Tak. Veru, ten človek nevie, čo robí. Veru mnohé závideli Magdaléne, ale už prestali. Kto je to, Magdaléna? To je
Zápotočného žena. Pekná? Bola pekná, ale už je stýraná. A čo ju tak? No to je dlhá história. Ľahko sa natára peknému dievčaťu. Takých už poznáme. Pán Boh zaplať. Neviem, či sa vám budú tie zápotočného kone páčiť. Kupuje iba také, nechcú ťahať. Kopu, ryzu. Ich chlapovi je beda pri nich a on posiela k ním ženu. A hovorí sa, že jej to robí za trest. Že čaká toho druhého. Chudina. Bola v 6. mesiaci, keď jej kôň ublížil a potračila. Magdaléna. Aj vy máte Magdalénu. Tiež bola v 6. mesiaci, keď jej kôň blížil. A umrela. Skoro. Tam ho nájdete. Veľa šťastia, aby vám tá vaša doniesla syna. S Bohom. S Bohom. Prišiel som, ako som ti slúbil. Čo je s Janom? Postavil som dom. Prenajal pole. Som mu žena. Magdaléna. Zabije ťa. Môžem aj zabiť. Odíď. Na mne už nezáleží. Bez teba mi život nie je nič platné. Stretnime sa potom. Na druhom svete. Chcem ťa tu. Čas sa... Ujdi! Zabijem. Ľudia, pomôž! Pomôž!
Škoda vám tu vyčkávať. Tá už z toho nevíde. Hej, veru tak. Tak. Ponúknite sa z nášho. Bola to žena silnej viery. Tak je to s nami. Tak je to. Aj slaninky si. Dobrý. Pravda. Veď je to zožita z našich zemí. Hľakú som kúpil šatku. Či aj u vás také nosia? Áno, tu je dobrá zem. Veru dobrá. Keby som nemal v Turci gazdovstvo, bol by som sa tu usadil. Aj vy máte doma gazdovstvo? Tak ako hoci ktorý z vás. Farár ide. Dobrý deň, pán farár. Viem. Zdôverila sa mi so svojím ťažkým životom. Bola to dobrá a zbožná žena. Pochváleň, Pán Ježiš. Že sa ešte nehambíš ukazovať sa ľuďom na oči. Teraz už hádam, budeš mať dušu na mieste. Doviedol som ho ja. Pokoj tomuto domu. Okrem zavolaných tu nikoho netreba. Nemal by si teraz robiť pohoršenie, Jano. Tu rozkazujem ja. V tejto chvíli by ste nemali cítiť nepriateľstvo. Je to Božia vôľa. Toto je môj dom. Tu platí moja vôľa. Jano. Volali sme vás k chorej. Mám už všetkého dosť. Nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Caristam sanctam unctionem et suam piissima misericordiam indulgativi Dominus, quid per visum deliquisti. Amen. Caristam sanctam unctionem et suam piissima misericordiam indulgativi Dominus, quid per tacto deliquisti. Amen. Verím, že bude žiť. Bolo by jej lepšie mŕtvej. Hoci viem, že vám tým zapríčňujem zármutok. Vyzdravie. Ale nie je možné, aby sa jej krutý život takto opakoval. Ak som ja príčinou jej utrpenia, urobím všetko. Všetko, aby mohla žiť tak, ako si zaslúži. Je len jediná možnosť, aká by sa páčila Bohu. Prehlásite pred všetkými týmito prítomnými na svoju česť a svedomie, že opustíte tento kraj a viacej sa už nevrátite. Teda, že sa jej zriekate navždy.
Renia nám musí sľúbiť, že jej už nikdy neublíži. A že s ňou bude žiť, ako sa patrí na človeka. Do mojich vecí nikoho nič. Magdalena bude žiť, ako si zaslúži. Ty si už dávno stratený. Tvoji nebohí rodičia by sa zrozili, keby ťa takého videli. Nezabudnem, že ste mi dôverovali. Pochválen bude Ježiš Kristus. Žije! Žije! Poďte! Poďte rýchlo. Na jej zdravie. Na jej zdravie. Ste strašne tvrdohlavý chlap, keď to tak dlho vydržíte. Teraz už ja som tu zbytočný. Viete, to je tak. Na Zápotočného som sa iba hneval, ale na vás žiarlim. Ani tým nie je ľahko, na ktorých žiarlite, ani tým, na ktorých sa hneváte. Počuli ste? Znova začal vyčínať s koňmi. Tejto noci sa jeden odtrhol a Zápotočný podozrieva Magdalénu, že ho sama odviazala. Že to má byť dohovorené znamenie s tým tulákom. Odpusťte, že som vás spomenoval tulákom. Ale Zápotočný sa tak vyjadril. Za to nič. Len aby sa mi horšie nestalo. S Bohom. Pozdravujte Magdalénu. Povedzte, že odchádzam až na maďarské hranice. S Bohom. Čo sa robí? Počkajte. Počkajte, čo sa tam robí? Pozri sa! Otvor! Jano, čo to robíš? Jano, otvor! Jano! Čo? Jano, predpohačíme. Chápaš? Láka! Čulák! Ja mu dám! Dám!
Prišiel som. Lebo si chcela, aby som prišiel. Všetko som splnil. Len teraz neviem, či aj ty chceš splniť svoj sľub. Som žena Zápotočného. Viem. Bola si jeho ženou. Mali sme mať dieťa. Aj to viem. Ale prečo by som ťa mal zavrhnúť? Lebo som ti povedala, že ťa budem čakať. Nemohla som. Nemohla som. Všetko viem. Nebudeme hľadiť na to, čo bolo. Budeme sa starať o to, čo teraz príde. Thank you.